Ľudia, čo vám poviem. Asi jeden život úplne na hovno preto, aby mohlo byť ešte lepšie. A tentokrát by životnú energiu nedávajú len autá, aj napriek tomu, že som tohto bohatiera vyumýval do zlatista, ale starí známi. Totižto ešte na akcii Red Bull Can You Make It som spoznal partičku Slovákov z Level Travel, ktorí zorganizovali prvý surferský festival na Slovensku. Surfské je niečo medzi longboardom a skateom, avšak je navrhnutý tak, aby čo najviac simuloval jazdu na surfe. Neváhal som teda, okamžite som dokúsal do sereckého skateparku na prvú lekciu. Na skate jazdím iba veľmi rekreačne, ale to, čo naučili chalani za pár hodín, toto drevo iba svedčí o ich ohromných kvalitách. Aj napriek tomu, že sme na doskách strávili skoro celý deň, festival Shredded Up nebol len o tom. V príjemnom kempe pri Váhu sme strávili 3 dni a na Dudu sa teda vôbec netrpelo. Okrem špeciálnych surferských tréningov sme si malovali na platna, či vytvárali linority, ktoré sme následne použili ako podlaž na trička. 3 slovami: absolútny raj na zemi. A na sa nerátá ako slovíčko. Vymyslel som takéto parádne tričko na Štartuj ma, takže ak sa ti páči, tak daj vedieť do komentára, ak také chceš. Nakoniec som si ešte strhol tetko a musím povedať, že tento môj nový rumunský méďa je asi moje najobľúbenejšie. Poviem vám ale, na čo som prišiel tento víkend a čo mi vlastne urobilo aj takú najväčšiu radosť, a je to práve tá komunita. Mám síce okolo seba super ľudí, ale byť zrazu s mladými nadšencami, ktorí milujú byť stále v pohybe, ľúbiť bez ohľadu a byť neustále v toku aktivít mimo sociálnych sietí, bolo očistnejšie ako pondelková sprcha. A to sme v nedeľu 5 hodín tancovali nad dymiacou Pahrebou.